Pomedzi všetkých poznaní najdrahšie mi je tvoje, tati, mami. Nikto a nič viac nedá mi, než signál vašimi očami. Viem, že našimi zvadami sme prešli nutnými bránami k hlbokým pravdám a ľudskosti, k životu samému, k radosti, že láska musí zvíťaziť a pochopenie zvadu prekazí, že hrdo pôjdem životom aj vašou múdrosťou naplním svoj dom. Za vieru budem bojovať, hodnoty v ľuďoch dolovať, že neprezlečiem svoj kabát, na ktorý museli ste prsty drať. Zo svojho vlastného ste brali, na zimu, na leto strádali. Prajem si viac než čokoľvek, všetko vám vráti, šťastných vás vidím. Dnes je tá chvíľa, kedy prišiel čas povedať vám, že ľúbim vás. A vôbec sa za to nehanbím, že vďaka je papier a láska rým. A z plných plúc zakričím, koho som dcéra, veď nie som mým. Aj tak mi môže ukradnutým byť hlučnosť a lesk, nechcem tým žiť. Len láska našej skromnej rodiny je pre mňa poslanie, vzor jediný. Za ľudskosť svoj život postaviť, dokedy budú moje hodiny života. Ak sa ti toto video páčilo, tak neváhaj kanál YouTube Správna myšlienka tlačidlo odoberať. Ja ti želám krásny deň.